Rusov to až tak brzieť nemuselo, ale Elvis sa urazil na novinárov z danej krajiny a preto sa s nimi nerozpráva. Poďme sa ale venovať tomuto zápasu. Tomu už teraz prišiel o rukavice, hokejku, ale hra pokračuje. Nepríjemný moment pre lotyšského obrancu. Dálin to chcel potrestať a využiť. Olofsson ešte raz na Dálin na gól. Švédsko vyhráva 1-0. V podstate to už vedeli, čo sme spomínali. Lotyši chceli výjsť z vlastnej tretiny. Všetci ich napadli. Už sa viac kúku nedostali. A potom rozkútili všetci ten kolotoč. Svoje výstroje následne podčíslenie hráčov Lotyšska. Presná strana. Keď sa o niektorom hráčovi praví, že je dobrý korčuliar, že je rýchly, dobre taký korčuliar. Ďalšia vec, že sa nerobí pri tom korčovaní, čiže on sa tak nezataví, nie je hneď unavený, čiže aj tá hlava mu lepšie pracuje. A to sú ďalšie veci, potom zvláda prihrávky, strely. Odinová strela, 2-0. Presne ako sme videli teraz napríklad. Krása strela, krása prihrávka Johanssona. To je presne to, to myslenie je oveľa živšie. Práva Lotyšského brankára 2-0. Môže to svedčiť o to, že dali obidva obrancovia góly, pretože tie rotácie, tie pohyby. A teraz príležitosť na dorážku, je to gól! Narodeninový darček je na svete, Kaspar Zdaugavíš znižuje na 1-2. A vidíme, hala ožila. Presne to trafil, happy birthday! Presne tak, hľadal si ten rýba na tú zadnú tyčku, aj keď v tomto prípade určil. Ale toto je moment, ktorý určite im vlial pozitívny a dovolený doping do žil. A pozrite sa na to okamžite. Puk, ktorý smeroval pred bránku, gól, vyrovnané! 2-2! Martin Zierkals! Druhý gól v tomto zápase pre Brodina, tak toto ale nechcel samozrejme. Tavars. Carlson. Nordestrom. Linus Johansson. Nie, je to Zetterlund, pardon. A 3-2. Opäť z ničoho nič, tak ako prišlo. Najskôr zníženie, následne vyrovnanie Lotyšov. Ísť do tej strely. Fabian Zetterlund. Strieľa tretí gól svojho týmu. Výborná odpoveď Švedov na ten čiastočný tlak. A znova Zetterlund zadáva štvrtý gól! A keď sme povedali výborná odpoveď, tak toto len zdvojilo. A zasa strela bez vymýšľania. Krásne odskočenie Švedov za pár sekúnd. Fabiana Zetterlunda jasne svedčí o tom, že Švédi zas v pohode. Prežili z ich pohľadu dôležitý moment a ďalší útok, 5-2. Merzikins, pozerám sa na striedačku, či tam príde k výmene. Tam skôr teraz volá pod nami aj videokouč. Dominancia Švédov v útočnom pásme. Burakovský. Dobrá šanca, z očí v oči pred bránkou. Bránením do zadného obrancu, v tomto prípade ľavého obrancu, a prvé dva góly tak padli. A zasa môžeme vidieť ten detail. Ani raz sa Pedersen nepozrel na hokejku. Mantinelli Lotyši je úspešnejší, ale... Ale opäť rýchly prístup Švédov v tej slabovej hre stále. Ale zase majú puk. Veľmi ťažko sa udržajú v preslovej hre proti Švédom na puku, pretože aj to, tej oslavovky majú veľmi rýchly prístup. Johansson a je naplnená kvóta švédskych hráčov. Tak si sa dočkal. Ja ti gratulujem. 7-2. Ale absolútne na začiatku celej akcie bol Lukas Bengtsson, obranca, ktorý nedostával až toľko priestoru. On bol tým mužom, ktorý vybojoval puk. Celá akcia pokračovala ďalej na konci. Markus Johansson krásnym spôsobom trafil do ľavého horného rohu bránky. 7-2. 5 gólov Spojeným štátom, 5 gólov Poľsku, 6 gólov Nemecku, len do úvodzoviek 3 Kazachstanu, ale tam tá dominancia Švédov bola takisto obrovská. A teraz 7 presných zásahov v zápase proti Lotyšsku, 7-2.